No, tak vás tu vítam, moji milí zlatí. Dnes sa ide robiť polievka kukuričková, čo majú naše deti veľmi radi, ale s tekvicou. No, poďme na to. Táto tekvica má asi kilo, takže asi polovičku z nej použijeme. Pozrite na to. Ja sa ju pokúsim nakrájať na také kúsky, aby sa dali jesť. Aj ošúpať, nebojte. Volá sa, že butternus. To je maslovo orechová, má takú príjemnú chuť. Tak, ešte jeden. Dobre. Samozrejme, že môžete aj z celej, potom keď chcete, tak raz toľko všetkého. Recept na mojej stránke zase Zuzana Machová.sk, však viete, že ja to vždycky zabudnem. Je presné miery váhy. Nakrájame na také kúsky, také, že malé. Tak. Je treba dlhšie variť. Berte si maslo, také 2 lyžice, to bude na masle, 2 lyžice masla, 1 cibulu, necháme opražiť, tak. Nech sa praží pekne. Tak, 1 cesnak. Cibula, cesnak sa nám pekne tu vidíte, sa nám robia. 1 papriku, umytá, hej, umytú. Dáme preč tieto veci. Nakrájame na kocky, na také menšie kúsky. Tak, pekné. No, teraz tam dáme túto tekvičku. Vidíte, že úplne stačí aj tá polovica, je to fakt veľa, to sa nezdá. Posypeme trochou kari. Ako chcete, no. Ja dám len trochu, ale môžete kľudne poriadnu lyžičku. A zasypte to trochou kukuričnej múky. Nemusíte, ono sa to bude aj mixovať, ale troškou kukuričnej múky, také 2 lyžice, to môžete zasypať. Tak, opražíme, vonia to. Tak. Veľa soli nedávajme, lebo bude sa to zalievať vývarom. Dajte tam kukuričku, buď mrazenú, alebo z konzervy 1/4 kila. To veľmi oprážať netreba. Tak. A zalejeme to vývarom, litrom. Opatrne, lebo sa mi to tu porozlieva. Ak treba aj viac. Tak. Dobre. Vidíte, že toto vyjde tak pre 4-člennú rodinu na jeden obed a ešte trochu na večeru. Tak a necháme 20 minút, aby sa to uvarilo. No. Tak. Dáme ešte smotanu. Asi 100 ml, deci smotany. A teraz je na vás, ako to chcete. Ja som tam dala tú kukuričnú múku a bolo to dobré, lebo je trošku hustejšia. Ale teraz to môžete nechať, buď to necháte takto, alebo trošku to pomixujeme, trošku. Pár sekúnd. Tak. Aby ste tam trolinku mali to hustejšie. Tak. Dobre, ja to ochutnám. Či tam netreba niečo? Perfektná je, možno trošku soli, ale ja dávam veľa soli, takže nedám. Je perfektná, hotová, úžasná, výborná, voňavá, nádherná polievka. Kukuričkovo, tekvicová, na mojej stránke Zuzana Machová.sk. Dobrú chuť.